Allah je najväčší! Allah je najväčší! Zničenie americkej ropy! Spojené štáty nasadili svoju najväčšiu palebnú silu vojny. V novej vlne útokov americké bombardéry B-2 Stealth zhadzujú 30 000 librové bunker buster bomby na najtajnejšie iránske jadrové a raketové továrne. Skaza je taká katastrofálna, že Teherán potajomky žiada Vladimíra Putina o pomoc s vyjednaním prímeria a kapitulácie. Ukážem vám, čo tým myslím. Začneme vyhlásením admirála Breda Coopera, osoby, ktorá vedie centrálne veliteľstvo USA. V tomto vyhlásení potvrdzuje útoky na iránske zariadenia na výrobu rakiet. Počúvajte. Po prvých 24 hodinách kampane výrazne klesli iránske útoky balistickými raketami a dronmi. Iránske sily stále úmyselne útočia na civilistov v krajinách Perského zálivu, pritom sa skrývajú za vlastnými ľuďmi a útočia z husto obývaných miest v Iráne. Sily v operácii Efektúry sa nielen bránia proti iránskym hrozbám. Metodicky zasahujeme iránske rakety a drony a útočíme na ich obrannú priemyselnú základňu. Minulú noc naše bombardovacie jednotky zasiahli veľké zariadenie na výrobu balistických rakiet. A v skutočnosti máme satelitné snímky, aby sme sa mohli pozrieť na niektoré z týchto miest. Najprv tu máme zábery iránskeho jadrového zariadenia Telangana v Perčine pred útokom a po ňom Telangana v Perčine. Oblasť zahŕňa aj rôzne iránske vojenské a raketové výrobné zariadenia, na ktoré sa pozrieme o chvíľu. Na týchto snímkach vidno, ako americké bomby GBU-57 si robia svoju prácu v novom iránskom jadrovom zariadení. Sú to tie isté 30 000 librové bunker buster bomby, ktoré USA použili počas operácie Polnočné kladivo. Vtedy boli použité na zničenie iránskych jadrových zariadení a teraz sa opäť používajú na zničenie novších iránskych jadrových zariadení. Ako som povedal, Spojené štáty necielia len na jadrové zariadenia. Tu je satelitná snímka vojenského komplexu v Parchine pred a po. Vidíme, že útoky zničili či vážne poškodili viacero budov. Ich presnosť je naozaj desivá. Žiadna munícia sa nemíňa na objekty, na ktorých nezáleží. Údery idú priamo na budovy, na ktorých záleží. Nič sa nemíňa na cesty alebo okolie budovy. Aby som to zdôraznil, ukážem vám niečo veľmi neúctivé voči Iránu. Pozorne sledujte tieto zábery. USA na tomto zábere ničia iránsky bombardér Su-22. Všimli ste si? Úder prešiel otvorom spevnenej konštrukcii, hoci celý taktický bombardér nebol vidieť. Je to neúctivé, pretože armáda mohla ísť cez strechu ako ostatné armády. Zdá sa, že išlo najmä o demonštráciu presnosti americkej armády a stíhačiek. A okrem toho cieľom nie je len zničiť zásoby rakiet, ktoré má Irán momentálne. A samozrejme aj jeho letectvo. Cieľom je zničiť ich budúcnosť, teda továrne na drony a iránske rakety. Minister Hexet to potvrdil na tlačovej konferencii pred 2 dňami. Počúvajte. Dnes by som chcel zdôrazniť najdôležitejšiu súčasť. Čoskoro a veľmi skoro budú všetky iránske obranné spoločnosti zničené. Napríklad od predvčera celá kapacita Iránu na výrobu balistických rakiet. Každá spoločnosť, ktorá vyrába akúkoľvek súčiastku týchto rakiet, bola fakticky porazená, zničená. V Iráne boli zničené budovy, komplexy aj výrobné linky. Zostrelujeme a ničíme zvyšné rakety, no dôležitejšie je, že im znemožňujeme ďalšiu výrobu. Teraz, uprostred tohto všetkého, iránsky prezident predkladá svoje požiadavky na prímerie. To je ten istý človek, ktorý ani nemá skutočnú moc vo svojej vlastnej krajine. V skutočnosti som si istý, že si pamätáte. Len nedávno sa ospravedlnil za iránske činy voči, viete, krajinám v Perskom zálive. A potom len pár hodín po tomto ospravedlnení iránska armáda vyhlásila, že prezident nevie, o čom hovorí. Irán sa nikomu neospravedlňuje a viete čo? Prezident musel svoje vyjadrenia vziať späť. Ten istý prezident tvrdí, že po rozhovore s Putinom a prezidentom Pakistanu Irán ukončí vojnu len v prípade uznania jeho práv, vyplatenia odškodnenia a poskytnutia záruk proti ďalšej agresii. Teraz to znie ako blúd, keďže nemajú kontrolu nad vlastným vzdušným priestorom. Ale je tu zaujímavá vec.
Irán síce verejne tvrdí, že nebude rokovať bez splnenia požiadaviek, no v súkromí údajne ponúka niečo ako kapituláciu. Potvrdilo to aj Rusko. Iránsky prezident vo vyhlásení potvrdil, že nedávno hovoril s Putinom. No predpokladám, že približne v tom čase Putin tiež zavolal prezidentovi Trumpovi a Rusko počas toho hovoru spomenulo možnosti prímeria. Rusko tvrdí, že Irán je ochotný presunúť 400 kg obohateného uránu pod ruskú správu, čo však nie je úplná novinka. V roku 2015 Rusko prevzalo iránsky obohatený urán po podpise jadrovej dohody Iránu. Ak by sa Irán zdal obohateného uránu, bol by to veľký krok, keďže pred vojnou počas rokovaní to odmietal. A teraz, po tom čo videli, ako ich armáda v skutočnosti bojuje vo vojne, predpokladám, že sú ochotní ho odovzdať. Ale napriek tomu všetkému USA túto ponuku odmietli. A predpokladám, že je to preto, lebo Irán nie je ochotný rokovať o svojich schopnostiach obohacovania. Chcú sa vzdať uránu, ale ponechať si zariadenia na prípadnú budúcu výrobu. Ide o rovnaký problém ako pred vojnou. Irán sa nechce vzdať možnosti vyrobiť bombu, hoci tvrdí opak. A tu je dôvod, prečo je to nepriateľné. Vidíte, Irán už ukázal, že je ochotný obohacovať urán nad úroveň potrebnú pre jadrové reaktory, jadrovú energiu. Presne takto majú urán obohatený na 60%. Na jadrovú energiu to nepotrebujete, to potrebujete len vtedy, ak plánujete v budúcnosti postaviť bombu. Keďže už ukázali ochotu porušovať pravidlá, je ťažšie im dôverovať pri obohacovaní. Najmä ak stačí len zrýchliť centrifúgy na získanie uránu vhodného na jadrovú bombu. Teraz, kým tieto rokovania prebiehajú, zdá sa, že sa formuje medzinárodná koalícia na ochranu Hormuzského prielivu. Tu je to, čo povedal prezident Trump. Mnohé krajiny ovplyvnené pokusom Iránu uzavrieť Hormuzský prieliv vyšľú vojnové lode so Spojenými štátmi na udržanie otvoreného a bezpečného prielivu. Zničili sme všetky iránske vojenské kapacity, no oni ľahko vyšľú dron, ktorý zhodí mínu alebo raketu na krátku vzdialenosť do vodnej cesty, bez ohľadu na porážku. Prezident Trump následne požiada Čínu, Francúzsko, Japonsko, Južnú Kóreu, Spojené kráľovstvo a ďalšie štáty, aby poslali vojnové lode na ochranu prielivu. Teraz je dôležité poukázať na to, že Trump nezverejnil krajiny, ktoré posielajú vojnové lode, ale na základe zoznamu, ktorý zverejnil, sa zdá, že veľa krajín neposiela. Najviac ma zaujíma Francúzsko, hlavne kvôli vyjadreniam francúzskych ministrov v poslednej dobe. Takže ľudia, ktorí sú súčasťou administratívy, predpokladám, že by boli súčasťou koalície, ktorá sa formuje na ochranu prielivu, pretože hovorili, že radi pomôžu. Zdá sa, že rozhodnutie ešte neurobili. Podobne Spojené kráľovstvo po komentári prezidenta Trumpa uviedlo, že sa rozhoduje, čo urobiť. Rozhodujú, ako pomôcť medzinárodnej koalícii. Medzi tým pokračovali americké útoky na iránske vojenské zariadenia v Iráne. Na obrazovke vidíte veliteľstvo revolučných gárd. Takže veliteľstvo IRGC v oblasti Rabat Karim pri Teheráne bolo úplne zničené. Je jasné, že išlo o silný útok. Prezident Trump nedávno povedal, že USA sa zamerajú na tých, ktorí sa podieľali na masakrovaní protestujúcich v januári. Tento komentár zaznel včera. Snažíme sa byť slušní a nerobíme to, ale oni teraz strieľajú civilistov. Nie, to nerobíme, ale mohli by sme zničiť časť ich infraštruktúry. Už by nikdy neboli schopní, čas by nebol podstatný. Nikdy by to už nedokázali obnoviť. A doteraz sme sa rozhodli to neurobiť. Ale zasiahli sme ich veľmi tvrdo. Myslím, že už prakticky nemajú žiadnu armádu. Majú len tých banditov, ktorí tam prechádzajú. Keď tých banditov chytia, budú súdení a popravení. Máme ich na zázname a vieme, kto sú. Mali by radšej odovzdať zbrane. Ale vieš, máme záznamy niektorí z týchto ľudí, ktorí chodia a strieľajú do protestujúcich. Možno všetkých, no keď to všetko spočítame. Po skončení tohto budú mať veľký problém. Boli už terčom útoku? Nechcem to povedať. Máme veľa záznamov a ľudí. Vieme presne, ako vyzerajú. A chodia von a strieľajú na protestujúcich len za to, že tam stoja. Nie za to, že niečo robia, ale len za to, že stoja na ulici. Zabíjajú ľudí. Predtým zabili 32 000 osôb.